Merlin. This good place? Together with Roma musicians for the Stanica Wichod Festival. We will also work together with the children from different schools and with students, and we bring many musicians next Friday to this place. Okay, let's play something. Let's play something. Stará Čihelňa as a locality doesn't have a very good image. In each flat live approximately 10 people. If you will put 2,000 people which have some kind of a social problem, put them to the 200 meter square area, you can expect a problem. Takže naozaj nie sme pozitívne naladení voči Rómom tuto v tejto časti. Takto môžete nakrútiť všetkých, čo majú tu, hej? Všetkým ukradli. Takže ako tu suseda okradli, hej, vykradli mu dom. Was planned on the hill over there. A few years ago, the municipality came with a very special idea to build a wall around the Stará Čihelňa to protect the majority or close neighbors against the Roma and their small criminality. Ten plot stále je v hre, pretože tí ľudia stále sú nespokojní. My tam totiž sa snažíme, robíme tam policajné hliadky, do ktorých sú zapojení aj rómski obyvatelia, čiže sami seba strážia. My skôr sme za taký systém. S tým oplotením by som sa veľmi neponáhľala ja osobne, pretože vždycky to potom vyvolá bariéru. A ja nerada vyvolávam bariéry, aj nielen bariéry, ale aj konflikty. Ja si myslím, že to prinieslo ďalšie konflikty. What is the problem is the locality behind me. Here you could find just two small toys for children for approximately 600 youth. So there's no simple civic infrastructure. What they can do here? They can run around the building, they can damage something. Napríklad v lete, že tu je strašný hluk, že to nevydržíte. A to je zlé, že všetci na kope sme. Že aspoň keby boli rozdelené bytovky, že by bolo lepšie. They are not criminals. They just bored. Whatever else you can imagine for a normal child is acceptable as a standard, these children are dreaming about that. Toto sú deti? To sú zlodeji. Všetko kradnú. Keď zavunete, zavrie dvere. Áno. Ešte mám lezov do dvere. A vykrenú vás. For Romans it's absolutely normal that they just get into a garden and take a cherry or whatever else. For majority it's strictly forbidden, and so tension between locality Stará Čihelňa and neighbors around are really extremely high. Bieli by mali to, že nemali by hádzať každého do jedného vreca, ale že nech najprv sa s ním zoznámia alebo niečo také, že najprv nech vidia, že aký človek je, a potom nech súdia. Futbol? It's all yours? Wow, cool. Túto cenu sme vyhrali ako scouti, že spoločne sme hrali futbol. The kids are living in that room. Okay. And the parents with the smallest kids are living here. There's so three people here and five over there. Wow. A stihal sa nehrať s deckami z tohto kvôru? S tiganami. No? Ne. Počkajte, si mi do školy. Ne. Našťastie nie. Späť uchodí. Nechodí. Nie, frajer! Nie! Nikde
Bohužiaľ, sú tu stále predsudky voči našim rómskym spoluobčanom. A najlepšie, ako tieto predsudky odstrániť, je spoznať sa. And that's why I think the events like concert or performance is very good to bring them together. People heard a lot of about Stará Tehelňa, but they never been there. They heard that it is damaged, that it is destroyed, that they could kill you here. It's just a prejudice they could be broken just with a simple example or visible contact, and that's what happened. Something different. And people who don't want to be there should not be there. Of course, I wanted to have something with the whole school, but it's difficult. It's difficult. So I was expecting that they could do something with stamp and clapping and shouting, because that is like my last resort. But even that is impossible. Can we use the destructive force. We have to use this. This is the only way how we can musically fit in. Bam, bam, ba-dum. Bam, bam, ba-dum. Ba-da-dum, ba-da-dum. Ba-da-dum. Roma girls don't want to sing with the white girls. I don't know why. But there is a problem to find one song they could song together. Fight, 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 fight. Čo? Máme štanče cigánsky, môžeme ukázať. Dobre, ukážete mi. Uvoľni, netlač. Výborne. Hore. Vydržíme. We photographed some small details out of the houses of the people. Some beautiful things. And we tried to reproduce it. To get some symbols that people can recognize their own, like it is my sculpture or the painting for my house or something. But tomorrow we must really make a factory, because I need many. And we made 1.5 today. One. Ďakujem rodičom za to, čo som, sympatický, uvoľnený Róm, taký som. Nemám z toho dobrý pocit, ale dúfam, že to dopadne dobre. No také, že môže tam niekto vyskočiť na nás alebo niečo také urobiť, že niečo sa pokazí, že niekto nepríde a všetko už pôjde dole vodou jednoducho. Že sa to môže pokaziť. Hneď idem na ten koncert.
Nejdete? Nechcem dosť nepotkávať nič. Že prečo je tu ten strach, že tam nechcú ísť? No, ja z tých rečí, čo som počula od detí, tak čiže od bielých detí povedali, že oni tam, že čo tam dostaneme dačo, alebo taký zmysel, že majú strach. Že dostanú ako čo, choroby, alebo no, že vši, alebo hej, že... niečo také, nepovedali konkrétne, ale tým smerom sa uberali, že oni tam nepôjdu, že oni ulejú sa zo školy tým, že prídu na náš krúžok, ale že tam nepôjdu. Hej. To mi povedali. The big group, it's a risk. Will they be there Friday? In the afternoon. That's the point, because it's really big problem to take them to Stará Tehelňa, because they don't want to come back there. This is, of course, the whole challenge of the project. The whole project was, the goal was, how do we get the gajos into the ghetto? Už si tam bol niekedy? Ale mama bola raz, povedala, že je to niečo hrozné. Všetko porozbijané tam je, podľa mňa. Potom nemajú tam teplo, lebo dali všetko do zberu. A ty ideš do Tehelne? Hej, idem. Ani nemyslím si, že tu bude nejak strašne veľa ľudí, lebo obávam sa, že ľudia z Prešova tu neprídu, lebo sa budú báť. Mm-hmm. Zadarmo ich tam nedostane, lebo sa boja, že samozrejme, keď sa Romovia bavia, že bude problém nejaký, že bude bitka, že bude... Ťažko budú meniť ľudia nejaký svoj názor a dosadiť do Tehelne bude to najťažšie v tom projekte. Podľa mňa to je jeden úplne veľmi odvážny bod a popravde povedané, ja som sama zvedavá, čo sa stane. Tak chcem povedať, ten, čo cíti cigánov alebo nemá nič proti cigánom, tak príde. Príde. Povedz tak proti rasizmu, hej? Tak príde každý, príde, hej? Príde každý. Preto by som chcela byť spievačkou, lebo mama to vie tiež a ja by som chcela mať toto isté, čo aj mama. Mamka, tam je na fotke. A o koľko tvoje rodičia odchádzajú do práce alebo aj dnes ráno? Ráno o 6:00 a prídu v noci. Noci to tak o 10:00 alebo tak, kedy aj o 12:00. Dávaj pozor na seba. Ja by som chcela, aby to bolo tak, že aby sa Romovia stýkali so bielými a bielými s Romami. Že by to bolo lepšie, lebo aspoň si mami niečo. Sú v takej hmotnej núdzi, by si našli aj prácu, aj by narábali s nimi ináč a tak. Well, the technician has experienced that the concert for Roma, they destroyed a lot. So he wants to build an area that they cannot access. And it's not such a nice idea. So we must find a compromise. Does he like children? To je taká vnútorná obava, že bude tu nejaký prúser s miestnymi. We will have a good concert. There will be no disasters. This is it's not a normal place in Europe, but it's a place with people. It's not a jungle. Romans are very familiar with the music. Through the music you are opening a Roma heart, that's a proverb. So if you would like to make some ice breaking and to open the way for communication, you have to use the music. Yeah!
upstairs and you go to the fourth floor. Trému. Pri zvukovke som mala trému. Neviem, ako to príjmu Rómovia, že bude Rómka spievať ľudovú pesničku a Bieli budú rómsku. Uvidíme. Potom vám poviem, aký budem mať z toho pocit. Také som ja ešte neurobil nič také, ale keby som mohol, tak urobím určite. No tak trochu som sa aj bál, ale keď som tam už prišiel, tak už to nebolo také strašné. Že to nedopadne dobre, že budeme len tak, ale keď som pozrela to pódium, tak už som vedela, že to bude dobre. V stredu a v čtvrtok to bol strašný chaos a dneska je to v pohode. Mala si s niečoho strach tu, že keď sem prídeš? Že mi ukradnú mobil. A verila si tomu, že by to takto mohlo dopadnúť? Nie. Čo si myslela? To dopadne strašne. Výborné. Zabáva jednoducho, super, ja som si strašne na to tešil. Ja nedokážem opísať všetky zažitky, čo som zažil ja. Akože sám, s kamarátmi, s vami všetkými celým ukazačným tímom a všetko dokopy. To bolo výborné. Toto je Beatbox zo Starej Tehelne a ja som rád, že som Róm. A zdravím všetkých Rómov. Sú tu nejakí Rómovia? Píšte! A zdravím aj tých, ktorí nie sú Rómovia. Ja som rád, že som tu. Som rád, že sa také úžasné predstavenie tu koná. Ja som rád, že sa tu lámu ľady.
Som rád, že sa búra hranica medzi Prešovom a Tehelňou. Hip-hop Prešov, hip-hop Tehelňa! No ja som tu prvýkrát, som z Prešova, zo Sekčova, zo Sedliska a prišiel som sa tu pozrieť vám na skupinu MP Smile, ktorý sú fanúci. No a takisto, akože nikdy som nemal odvahu tu prísť, teraz som sa prišiel pozrieť a hlavne tiež kvôli tej skupine MP Smile. Prvýkrát. No a jasne, prvýkrát. Ako zaujímalo ma to, jak to vyzerá, jak to žijú, len hovorím, akože odvaha tu prísť tak, tak si myslím, akože možno v pohode, hej, však ľudia tu žijú normálne, to vyzerá. Podľa mňa prišli aj tí z mesta, bolo to super, akože ja som kričal všetkých Rómovia, všetci bieli ľudia, bolo to zmiešané úplne, dokopy všetko, a bolo to super, výborné jednoducho, ja sa teším strašne z toho a som veľmi rád. Aj o starej Tehelni som si myslel, že tu žijú strašne zlí ľudia, že oni nemajú vôbec rešpekt, že si vôbec nedokážu vážiť ľudí iných, že sa správajú hnusne, zle, veľmi hrozne. Ale teraz, počas toho projektu, počas toho vystúpenia som úplne zmenil názor, je to všetko v pohode, sú to veľmi dobrí ľudia. Ganeska. Ďakujeme. Ja si myslím o bieli, že aj keď sú bieli, a myslím, že čierni nie je rozdiel, lebo čierni majú také srdce, jak bieli a o farbe nejde. Woof, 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 woof.